Veľmi sa tešíme, že naše pozvanie tesne po dovolenke prijala Paulina Fialková, dvojnásobná kráľovná slovenskej biatlonovej stopy, 3 medaily zo zimnej univerziády, 2. miesto vo svetovom pohári s hromadným štartom a nakoniec 5. miesto na zimných olympijských hrách vo vytrvalostnom preteku toť nedávno. To všetko prišlo sem dnes v tejto podobe krásnej. My sa veľmi tešíme. Paulinka, vitaj. Ahoj, dobré ráno. Ahojte, dobré ráno. Ako bolo na dovolenke? Oddychla si si? Konečne som si oddychla trošku. Bolo výborne teplo. To počas toho roka nášho biatlonového, kde sa pohybujeme len v krajinách, ktorých je veľká zima, tak nám to chýba, takže čo som si to užila. Takže čo má biatlonistka radšej? Sneh, mráz, zimu alebo slnečné more. Počasie, more, piesok? Tak je to o tom, že ja si to dokážem viacej vážiť po tej zime, po tom náročnom období, kedy namrznú ruky, nohy, si potom dokážem viacej užiť to more, čiže ja sa na to vždycky teším. Keby si mám vybrať v zime, tak jasné, že idem za morom. A to súvisí aj s jednou ešte vecou. Ja som s tebou čítala jeden rozhovor a veľmi sa mi páčilo, ako si povedala alebo odpovedala tomu, kto sa ťa pýtal, že aký je pre teba najkrajší deň v roku. Mnohí povedia, že ja neviem, ich narodeniny, Vianoce a tak ďalej. A ty máš najkrajší deň v roku, deň po sezóne. No je to tak, lebo je to taký veľký kameň, ktorý padne zo srdca, keď tá sezóna skončí. Vždy je dlhá, vždy je náročná, psychicky je to únavné a keď to celé skončí, tak si ten človek tak vydýchne a vie, že má tie 2 týždne, 3 týždne úplného voľna a že môže riešiť trošku aj iné veci a potom načerpa tú chuť, tú energiu znova začínať s tým istým dookola v podstate. My sme sa rozprávali o tom, že teba vlastne po návrate z dovolenky čaká takéto tréningové šialenstvo, že v podstate cestuješ po svete za snehom, aby si sa vytrénovala v lete, pripravila na tú náročnú zimnú sezónu. A chcel by som ale vedieť, že čo bolo niekde na počiatku, že tým, že biatlon je puška, lyže, či ty si najprv lyžovala a potom si sa rozhodla strieľať, alebo najprv si z niekoho vystrelila a potom k tomu prišli lyže? Celý život som si strieľala asi s rodičov a oni to už nemohli vydržať, tak ma chceli dať na šport. A u nás v Čiernom Balogu bol biatlon jeden asi z 2 alebo 3 športov, ktorému ešte sa deti plávanie mohli. Si skúšala vraj. Zo začiatku ma chceli dať na plávanie, ale to moc nefungovalo, takže som si mohla vybrať druhý šport a ten bol biatlon. A vlastne ostala som mu verná do dnes aj. Som vďačná rodičom, že ma vtedy priviedli k tomuto športu, lebo mi naozaj prirastol k srdcu a stále si myslím, že je nádherný šport. Nemáte tam nejakú rodinnú tradíciu, že ako pradedko vyhral preteky v niečom? Nie. Nie, moji rodičia sa vždy venovali športu, ale nikdy nie ako profesionáli, ale vždy ako nejakí hobbici, ktorí chodili v zime lyžovať a v lete bicyklovať a tak viedli svoje deti k športu. Paulinka, možno, že ty si založila takú tradíciu v živote vašej rodiny, pretože možno, tvoja ďalšie sestra tiež sa venuje, nie? A keby len sestra, ale aj brat ešte. Aj brat, no vidíš to? Tak vždy je to tak asi, že tí mladší súrodenci nasledujú potom toho staršieho a všetkým trom nám to dobre ide, tak. Vieš, čo je pre mňa veľké umenie, ktoré ty ho podľa mňa už dávno ovládaš, je takéto, že otrasenie sa z problému, otrasenie sa z neúspechu a naštartovanie sa do ďalšieho výkonu. A to si v sebe objavila, alebo to prišlo samé? Ja tak trochu narážam aj na tie slzy a nepodarené veci. Čo sa v športe deje? No jasné, tak v športe sa to stáva a trebalo to prijať ako fakt, proste sa to stalo a tým, že budem sa nad tým umárať, to nezmením už a treba sa postaviť na ďalší štart, lebo tí ľudia sa na mňa pozerajú a čakajú, čo idem spraviť. A keby tam znova vybuchnem, tak by som dala všetkým tým, ktorí ma kritizovali, by som potvrdila, že vlastne mali pravdu, ale ja som to nechcela urobiť, ja som im chcela ukázať, že bol to omyl, ktorý sa stáva a dokážem sa z toho pozbierať a robím to, čo viem. A sa z toho len vyspíš, alebo potom večer medituješ, alebo ideš si niečo kúpiť, aby si zabudla a potom nastane nový deň? Tak keď sa stane takéto niečo, tak ten športovec potrebuje byť chvíľu od všetkých sám, byť sám so sebou, trošku si to celé prejsť v hlave a v podstate si uvedomiť, čo robím a robím to celý život a miliónkrát mi to vyšlo, tak to, že mi to jedenkrát nevyšlo, to nemôže predsa zmeniť to, aký som športovec, takže asi tak nejak samomotivačne som sa dostala k tomu, že som sa dokázala na ten štart postaviť a nebolo mi síce všetko jedno, ale keď to potom dobre dopadlo, tak bolo to také zadosťučinenie, no, že? No určite. Keď tá neúspech, alebo to, čo sa nepodarí, vystrieda to, čo sa podarí. Ešte je veľmi dôležité, a to hovoria mnohí ľudia, ktorí sa venujú aj vrcholovému športu, že okrem toho, že si to potrebujú tak sami v sebe nejako ujasniť, tak potrebujú mať pri sebe aj silných, blízkych ľudí, s ktorými sa vedia porozprávať a ktorých vedia nejakým spôsobom možno nakopnúť, motivovať. Kto je pre teba takým tým hnacím motorom možno, keď máš také zlé, blbé
obdobia? Určite moji rodičia a môj priateľ, s ktorými všetko preberám. A keď sa mi darí, tak sa spolu tešíme. Keď sa mi nedarí, tak rozoberáme, čo ako by sa dalo spraviť lepšie. A určite sú to ľudia, ktorí ma podporujú, či už v dobrom alebo v zlom. A to je najdôležitejšie, že mám pri sebe takýchto ľudí, na ktorých sa môžem vždycky spoľahnúť. A ty si aj taká typická baba potom, že príde taký ten moment, že a teraz si urobím radosť a ideš ako a že nové topánky. Jasné, no. Nová kabelka. Topánky sú všetko... božne. No. Áno, trafil tak som. Tak jasné. Koľko máš doma párov? Malý, tak neviem povedať z hlavy. Ale dosť. Ale určite ich je viac ako lyžiarok zase. Áno? Asi áno. Lebo tak, čiže, tak lyžiarky potrebuješ jedny poriadne, nie? Lebo to ale, tak má byť, nie? A to pána potrebuješ niekoľko. Tak 6 párov lyžiarok na sezónu. A to pána potrebuješ niekoľko poriadných. A hlavne ku každému outfitu nejaké. Dobre, prešli sme do takého toho súkromia, do toho, čo teba baví, čo robíš vo voľnom čase. Mňa by ešte jedna vec zaujímala, ktorá ale aj súvisí s pretekaním a s tým, čo robíš. A ako to je s biatlonistkami? Oni sa líčia, keď idú pretekať? Ako dávate si niečo na tvár? Lebo tak však poznáme športovcov a športovkyne, ktoré potom majú problém výjsť pred kamery a objektívy fotoaparátov. Niektoré si nechávajú, Ester. Nechávajú si, áno. Ester Ledecka, nechávajú si tie lyžiarske okuliare na tvári. Ty sa líčiš? Ja len tak jemne. Uh-huh. Akože fakt decentne nepoužívam nejaké tóny make-upu na seba, lebo si myslím, že do toho športu sa to až tak nehodí, ale sú aj také pretekárky, ktoré kompletne vymalované idú. Ktoré chodia vymalované a asi majú na tom založený imidž a proste ľudia sú na nich tak zvyknutí, takže už z toho asi nemôžu upustiť. No, ja som zvolila takú prirodzenejšiu cestu a... A veľmi ti to pristane. Ďakujem. Však jednoznačne, ale hlavne v tých minus 15 podľa mňa je jedno, aké máš očné tiene, nie? Alebo koľko... Čo ja viem. Tam bola veľká zima totiž to. V Koreji, no bola. Takže tam... Nejaká špirála stačí, táto vydrží, ale rúže by sa asi rozmazali. No, že je to úplne zbytočné. Čo ťa tak čaká teraz, Paulinka? Najbližšie. Prišla si z dovolenky. Prišla som z dovolenky, začína realita a treba mi začať trénovať postupne pomaly. Ešte cestujeme do Norska za snehom. Ako začiatok novej sezóny pôjdeme lyžovať, pretože tam je toho snehu tento rok fakt ešte dostatok. A dajú sa tam spraviť pekné vytrvalostné tréningy v krásnej prírode, takže toto bude taký netradičný pre nás začiatok novej prípravy. A škola, nie? A škola v auguste. No. Píšem diplomovú prácu a teda píšem, mala by som začať písať a v auguste by som chcela už ukončiť magisterské štúdium, tak silno, dokonca, že sa mi to podarí. Silno držíme palce. Právnička. No, budúca.